Prvý európsky trip, január 2026. Hurá! Je tu riadna zima. Ideme do tepla. A už čakáme na náš let. A ja som tu. Našiel si molu? Žiadne mole? A už sme tu. To bolo veľmi rýchle. Hlavne Beriky si pospali, čo? Po tú letu. Je tu opoznanie trošku teplejšie. V Grécku, v Aténach. A ideme sa najesť. Aj ty si v Grécku, v Aténach. A ešte máš aj meniny. Mandarinky. Dobre, choď. Dostali sme likér. Pozeraj, Megana. Mastecha. Takže prvýkrát v živote som mal pitu ešte v Austrálii, tak som to porovnal s tou pitou a je to úplne skoro rovnaké, stále dobré. Čo si bol v Grécku, keď si tu bol predtým? No pitu som nemal nikdy ešte. No a pomaličky si kráčame do hotela nočnými Aténami. Čo? Čo, jeden statočný? Na 7. poschodí. A vyrážame do ulic Atén, ktoré sú veľmi staré. A ja ti ťa nahrám. Nejde to. Za 3 to je špinavé trošku, ale nie je to škaredé. Má to taký ten, Južanský návyk. tak by som to nazval. Tak som to pred chvíľkou nezdala. Takže toto je Airborne, hlavná nákupná ulica a teraz prejdeme do Monastery. Správna verzia je, že to je ulica Ermov a prejdeme na Monastýraky Square. Na námestie Monastýraky, nie Monastery. Skoro. Prvé pozostatky kameňov. Teda kamenných stavieb, tak. Grécko sa mi bude páčiť, toľko kameňov. No, hej, to je tvoje. Také grécke. Pekné. To je výhľad na celé mesto. Wow. Pardon. A tu máme vstup do Akropolisu, ktorý stojí už 30 €. Ale keďže tam už Lucia bola a išiel by som sám, tak najprv si ešte pozriem na YouTube, ako to vlastne vyzerá, lebo 30 € je celkom dosť. Ďalšia taká menšia zaujímavosť, všetky tieto pamiatky, ktoré sú v meste, tak sú nejaký vstupný poplatok, takže 10 € tu, 30 € tam, 20 € tam. Nemyslím si, že to je úplne dobre vymyslené. Alebo ak má človek do 25 rokov, tak má vstup zdarma. Alebo keď je študent. Konečne nasávaš slnko. Na zdravie. A správne ticho. Tak, už som si prečítal nejaké informácie a rozhodol som sa, že pôjdem teda hore do tej Akropoly, lebo sa oplatí, aké to stojí 30 €. Ale zajtra. A Lucia pôjde medzi tým na trh.
A ostatné pamiatky je vidieť aj zvonka, takže tam nebudeme platiť. Kamene. Kameň. Opäť palmy. A tu by mali byť niekde rímske ruiny. Vidím tu len mačky, Podľa mapy sú Romanové. jednu kočku. Mama! Čakal som tie ruiny väčšie. Ty videla, že sú papagáje v Grécku? Ty, koko. Dosť, dobre. Zo záhrady máme ďalší objekt. Olympijský štadión. Tu sa cvičí. Op, op. Štadión za nami je jediný svojho druhu na svete, pretože je jediný postavený celý z mramoru. Prvý štadión tu bol postavený ako roku 290 pred našim otopačtom, potom bol niekoľkokrát prestavaný a 1896 sa tu konali prvé moderné olympijské hry. V súčasnosti sa používa napríklad na rôzne koncerty a iné také udalosti a tiež sa tu odovzdáva olympijský oheň gréckym športovcom. Kapacita okolo 50 000. Au. Grécky parlament. Ideme papať a ideme papať znovu do tej istej reštaurácie, čo aj včera. Lebo Lucia tam chce ísť znova. Ideme. Ahoj! Mňam. Môže byť? Je strašne dobré tu. Čo? Sír? Mňam. A už nám zapadá slnko. Ideme sa pozrieť niekde vyššie. Tam idem zajtra, kde bol aj Indiana Jones. Lučka dvakrát. Dneska idem sám, pretože Lucia ostala na hoteli. Bolí ju hrdlo. A ja aj tak idem hore na Akropolis. Takže ona sa vylieči, dúfajme, a ideme pokračovať večer alebo zajtra. Práve som si kúpil lístok a už kráčam hore. Tam stál Aristoteles. No, pokračujem ďalej. Fíha. To lešenie je asi nové. Cuando que cubrieron se ha sido roto. Wait, which one is like descendants of Abraham, like personal interaction? Oh, we gotta do that. John is the most descriptive. To bola Indiana Jones. No a idem už dole. Ešte do nejakých záhrad, čo tu majú, a potom za Luciou sa pôjdeme najesť.
to bolo ďalšie asi. Jak to nazvať? Miesto pre vystupovanie? Takže divadlo. No a to je všetko. Idem už dole do mesta, idem za Luciou. Idem sa nájsť. No a tu niekde by už mala byť Lucia. V nejakom z týchto domov. Tu je. No, sem sa ideme nájsť. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Už máme Intruder. ešte feedback po prázdnych tanieroch. Ja. Is everything okay? Thank you. To bolo. Dobre to bolo. Bol som prekvapený, jak moc dobre to bolo. To vyzeralo jak francúzske zemáky, ale bolo to inakšie. Bolo to také strašne mekučké, dobre dochutené. To si ešte dám. Musaka. Bolo to veľmi dobré. Mal som Musaku. A ideme sa momentálne prechádzať po uličkách v Atenách. Natiaľ sme v Grécku. A mali sme Mustafu. Tu som bol cez deň, keď som išiel na Akropolis. Vtedy bola Lucia v posteli ešte. Či by nej to pomohlo. Akropolis. Taká veľmi poučná cesta. Po pravej strane sa nachádza fotok toalety, ktorú používali v 13. storočí. Teraz tu chodí metro. Pre televíziu, joj. Lučka! A už pomaly kráčame naspäť ku hotelu zas. Dobrý deň. A my už odchádzame z hotela. Ideme do druhého hotela. Ideme práve na miestny trh. Sa teším na to. Tvoja obľúbená aktivita na každom výlete. Sme to našli. Olivy. A už niečo vyberá. Pre mňa osobne je toto hororové jedlo. Sušené nejaké slivky, ešte aj orechy. Oh. Niekde tu je naše ďalšie ubytovanie. No. Sme tu. Ale musíme potom výsť takto do kolečka, že ty pôjdeš prvý. Hej, ale ja nemusím cúvať. To je ozaj apartmán. Ty vole. Však sa nachodím, kým prejdem z strany na stranu. Výhľad je na... Byť pekný. A tento byt je z akého roku? 1930. Už je tu. Ideme sa na večer. Ale my ideme doprava. Znovu do tej istej. Dneska sme už trošku odvážnejší, tak si dáme aj domáce vínko, karafu. Dobre vodia. Hej? A také smiešné poháre priniesli zlaté malinké. Na zdravie. Na zdravie. Prvý chod sú dolmades, čiže to sú plnené vínové listy, typické grécke jedlo. Môžeš
No. Je to veľmi dobré. Je to také rýžanutý s mesom. Ten list, neviem čo je za list. Vínový list. Je to veľmi dobré. Druhý chod, rovnaký ako včera. Dôvod, prečo sme prišli do Grécka, je musaka. Pre veľký úspech sme si objednali ešte toto krásne víno, kruptovorú farbu. A doniesli nám aj koláčik a doniesli nám aj ten šot, čo nám dali prvý deň. A už ideme domov po večeri. Ideme do baru asi. Ideme do zimy, aké tu má byť teplo. Ideme sa pozrieť do prístavu pri vodu Pireus. metrom. To pesnička. Tie deti Spírá se po břehu loudají, moře jim nohy omývá. Pomoc. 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 No to je Zase- blázon. Tá voda je ale teplejšia než vonku, vieš. Tak si mala asi pravdu. Voda má asi 16 stupňov. A vonku je koľko, 5? 6, 5? Pocitová tak 2. Zase ryby. Koľko bodov má chod číslo 1 kalamári? A za čo má bod dole? Bo ty si dala 7. A už nám prišiel chod číslo 2 grécky šalát. A toto je grillovaná feta. No tu si dala asi 5. Mali by to také proste nudnejšie. Ale dobre akože. Ale ochutnali sme. A už posledný chod plnený baklažan. Ale meso nejaké? Sice tu bolo teplo, keď sme prišli, ale keď odchádzame, je tu už taká menská zima. Dobré ráno. Odchádzame. 8:30, ideme na letisko. Najhoršie, to je strašné letisko. Letisko hrozné, treba sa vyhnúť, ak sa dá. Súhlasím. Preskočila a ide do priority. To je ona. To sa s tým nesmie. Už som prišiel za ňou aj ja. Tak čau, Atény. Čau. Ideme už do lietadla. Čau.